Čo? No, zablahoželať nemám. Cindy, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám. Nie, ja budem želať a ty budeš prekladať. Prečo si ma zastúpala? Lebo ty budeš prekladať predtým. Dobre. Cindy! Ešte raz. Tak aby sme uviedli veci na pravú mieru. Kvôli tomu, že tento odkaz je posielaný do Holandska, tak bude aj po anglicky. Dáško bude rozprávať po slovensky a ja budem rozprávať po anglicky, aby to bolo jasné. Cindy! Cindy. Zlatko moje. Gold moje. Maj. Meka, prajeme ti všetko najlepšie k narodeninkám. Happy birthday to you. Takto na diaľku ti želáme šťastíčko, zdravíčko, lásku, ty máš školu, vzdelanie a najlepších kamarátov na svete. The best friend. And team. And love. And gold. And team. Takže ho to zobrať nebudú byť kam. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Melanie Yo in the sound. Happy birthday. Maak er een leuke avond van. Tak, toto malo byť narodeninové video od nás pre teba, ale zároveň sa z toho stala kampaň proti čínskym výrobkom. Ty by chcel poprosiť Číňanov, aby dávali väčší pozor na kvalitu svojich výrobkov, pretože takýmto lajdáctvom dokážu človeku znechutiť celý deň. Bohužiaľ. Vážne, že to nevyšlo.
Cindy, sorry, tu ti horí balón. Ale kebyže odstraníme tú trávu, tak to vyzerá, keby to bolo v nebi. Je to tam, takže nedošlo to do Holandska. Do peči. Sakra. Prečo to nevyletelo? Udú to. Mne zhoria boty. Budem to dúpať, horia mi Nike. Pekné mám Nike, Cindy. Čiže ešte nebola v Dunajske. A už si kúpil. No. Hladko, prosím ťa, niekto zadub, lebo ľudia sa na nás pozerajú. Nevadí. Človek niekedy mieni, ale Pán Boh to zmení. No, dobre. Ja si nezničím boty. Zhas to, lebo sa chytí tá tráva. Tráva sa nechytí, tá tráva je vlhká. Ja nemám čím udúpať. Počkaj. Týmto ne? Keď je to pretálené. Ale horí to. Najprv to nešlo zapáliť. Jedinko, to je vec, ktorá bude stále hore. A to by trvalo. Čo mám doniesť vodu? Tu mám strážiť oheň. Mám potom búchať týmto. Možno, to pomôže. A teraz to prišlapni.